Čo chvíľa sa nám končí rok a my sme sa rozhodli, že zrekapitulujeme, ako si počínal primátor mesta Bratislavy Matúš Valo so svojím tímom. Chceme to urobiť preto, že médiá neprinášali tieto informácie tak, ako by to okamžite urobili v prípade, ak by v takejto funkcii bol niekto zo strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Síce dokonca, ak priniesli médiá aj nejakú tú reportáž a kritiku, odrazu bola vymazaná. Dám preto rečnícku otázku. Sú až tak chránení médiami? Keď už si tu spomínala vymazanie reportáže, tak konkrétne reportáž televízie Markíza o zisteniach NKÚ, ktoré poukazovali na nehospodárne konanie magistrátu Bratislavy, úverové zaťaženie a zlyhania pri riadení dopravných projektov z eurofondov bola natvrdo vyradená z ich archívu. Spomínané problémy zvyšujú riziko ako zadlženosti mesta, tak aj ohrozenia možností budúcich žiadostí o eurofondy. Spomeňme si, aj ako na pokyn magistrátu Bratislavy mestskej časti, vedené nominantami Progresívneho Slovenska a Sasky, tento rok zaviedli novú daň za vyhradené parkovanie pre ťažko zdravotne postihnuté osoby, ktoré musia platiť. Tento krok zdôvodnili údajným zneužívaním parkovacích miest, avšak bez predloženia akýchkoľvek relevantných dôkazov. Ale hlavne, že si Matúš Valo so svojím tímom prihrávajú rýchlosťou blesku a s presnou pravidelnosťou kšeftíky a bez transparentnej súťaže vyhrávajú tie isté firmy. Náhoda? Ale kdeže? Sú to firmy napojené priamo na Progresívne Slovensko. Napríklad taký člen Progresívneho Slovenska a člen správnej rady Sorošovej nadácie otvorenej spoločnosti Radovan Pala je konateľom mnohých takýchto firiem a dodáva pravidelne služby magistrátu. Čo vie ale magistrát Bratislavy tiež robiť s prevratnou rýchlosťou a s pravidelnosťou, je oznamovať napríklad zvýšenie cien cestovného v mestskej hromadnej doprave. V krátkom čase 2-krát zvýšil ceny cestovného, pričom tento mesiac oznámil zdraženie lístka až nad 10%, čo sa dotkne v prvom rade tých, ktorí sú z ekonomických či zdravotných dôvodov na takéto cestovanie odkázaní. Spomíme tu aj neslávne slávne Vajanského nábrežie, kde bola vystavaná tá nezmyselná cyklotrasa, dosadené obrubníky, z čoho vznikla úzka cesta, denné kolóny a pravidelné nehody. Doteraz tento skvost Matúš Valo obhajuje. Na margo toho sme tento rok v Národnej rade Slovenskej republiky schválili zákon z dielne Ministerstva dopravy o tom, že štátny odborný dozor nad cestami 1. až 3. triedy a nad miestnymi cestami bude môcť vykonávať aj Ministerstvo dopravy. A verte, že tých výziev na opravu štátny odborný dohľad vydal už niekoľko, najmä aby bol zabezpečený plynulý chod premávky. Ak by sa teda primátor Valo rozhodol ministerstvu nevyhovieť, hlavnému mestu budú hroziť sankcie. Uvidíme, či Valo vyhovie. V konečnom dôsledku, ak by nie, poškodil by opäť Bratislavu a jej občanov. Ale záleží mu na tom vôbec. Takže Bratislave celkovo hrozí insolventnosť, nemožnosť žiadať eurofondy na nič, zadlženie a neschopnosť hradiť pohľadávky. Hlavne ale, že vedia ožobračiť tých najnízkopríjmovejších a prihrať si kšeftíky medzi sebou v strane Progresívne Slovensko alebo vymýšľať nezmysly, ako strpčiť život obyvateľom Bratislavy. A to sme tu spomenuli len pár prešlapov magistrátu. Jednoducho amatérizmus, hyenizmus a klientelizmus ako vyšitý. A môžeme si teraz rovno odpovedať na otázku, že ako by vyzeralo také vládnutie Progresívneho Slovenska.